Predstavte si, že by ste sa mohli ponoriť do filmu Expendables a stali sa priamou súčasťou deja. Silné odkazy na 80. a 90. roky, kopec svalnatých, spotených, akčných mužov a žien drsných jak šmírgel a akási neznáma neexistujúca kvázi africká krajina, do ktorej prinášate slobodu rýchlosťou 400 striel za minútu. Presne to je Jagged Alliance 3, pokračovanie hry, na ktoré sme čakali, no v podstate celý môj život. But I am sure they are planning to take advantage of it. The person who took my father calls himself the Measure. Time for your security payment, mon ami. Oh, I thought it was in 2 weeks. Druhý diel taktickej ťahovky Jagged Alliance z roku 1999 som hral ako decko a prd som tomu rozumel, lebo to bolo po anglicky. Po týždni mi vyschli prachy a prišiel som o všetkých mojich žoldákov. Som teda celkom rád, že som v Jagged Alliance 3 mohol urobiť reparát, už ako skúsený hráč, redaktor a hlavne človek, čo anglicky konečne rozumie. A bola to fakt jazda, ktorú som si užil, hoci mala svoje chyby. Hra má nečakanie príbeh. Isté, že je to taký typický 80-kový akčňák, ale nič iné by sme ani nechceli. Vo fiktívnej krajine Grand Chien, bývalej francúzskej kolónii, musíte znovu nastoliť vládu pravoplatne zvoleného prezidenta potom, čo paramilitaristická skupina známa len ako Le Legion obsadí prakticky celú krajinu. A najviac tu ide, samozrejme, o diamanty, ktoré vás financujú, takže čím viac krajiny a diamantových baní oslobodíte, tým viac tímov a skúsených žoldákov si môžete dovoliť na to, aby ste za férový poplatok donesli trochu demokracie do krajiny tretieho sveta. V tejto hre totiž nie ste žiadny nezištný akčný hrdina. Ste vedúcim organizácie, ktorá si necháva platiť za riešenie problémov. Problémov, ktoré zvyčajne vyžadujú hrubé násilie, infiltráciu a 100 striel im tam do matere, teda do záporákov. No a žoldnieri, ktorých si najímate, taktiež nepracujú za oriešky. Okrem taktických záležitostí, tak musíte riešiť aj financovanie, alebo skôr jeho nedostatok. Kvalita či skúsenosti vašich spolupracovníkov sú tak obmedzené vašimi aktuálnymi prostriedkami. Na výber máte z mnohých rekrutov či veteránov, pričom každý z nich odkazuje na nejaký konkrétny archetyp, alebo filmovú či videohernú postavu alebo herca. Váš tím teda nie je len beztvará masa testosterónu. Každý žoldák má svoju minulosť a dokonca aj vzťahy s inými žoldákmi. Kým väčšine nadržaná tlčhuba Fox tak okamžite skočí na Wolfa, metaforicky aj doslova, pragmatická Burns ju v podstate neznáša, takže ak ju chcete mať v týme spolu s Fox, vypýta si za svoje služby viac ako je štandard. Všetky postavy dianie na boisku aj mimo neho komentujú a vzťahy medzi nimi tak trochu prispievajú nielen atmosfére, ale aj taktike. To, akú postavu si zoberiete do týmu, tak ovplyvní rozhovory s miestnymi obyvateľmi, vašim zamestnávateľom alebo porazenými nepriateľmi. I kind of feel sorry for those Legion boys. Some of them are really cute, like that last guy who ran away from us. He had the body of a puma. Rare. Ugh, one with a sense of propriety should know not to give in to such temptations. Not that I would have expected anything different from you. Dialógy sú vtipné, mená postav aj hlášky sú preplnené easter eggmi a odkazmi na iné diela a jednoduché cutscény tomu všetkému nasadzujú korunu. Aby ste ušetrili, môžete si za menší poplatok vytvoriť vlastného žoldniera, ktorým ste vlastne vy. Prídete tým síce o časť dialógov, ktoré by mohla miesto vášho žoldáka hovoriť predpripravená postava, ale zase mu nemusíte platiť pravidelný žolda, tak som si proste vytvoril vlastného killera a spravil z neho odborníka na výbuštiny, lebo ten mi v prvom týme chýbal. A pri menách ostatných postav to vlastne ani neznelo nejako divne. Hra sa delí na dve hlavné časti. Operatívnu časť, v ktorej putujete po mape a riešite dlhodobé záležitosti, ako sú liečenie žoldákov, opravy vybavenia, trénovanie miestnych milícií, ktoré chránia oblasti vami už oslobodené, oddych či trénovanie žoldákov medzi sebou. Tiež sa tu cez menu dostanete k svojim mailom, lebo áno, chodia vám sem rôzne maily a správy. A zároveň k nevyriešeným sidequestom a rôznym ponukám. No a potom je tu taktická časť, kedy sa prenesiete do konkrétnej lokality. Tu buď bojujete v ťahovom súboji s miestnymi legionármi, kde ich v slušnej akademickej diskusii naučíte úcty a pokore k vašim hodnotám, alebo proste behate po lokalite na miestnom trhovisku, nakúpite zo pár magazínov, pokecáte s obyvateľmi, naberiete ďalšie sidequesty, dokúpite zásoby, hacknete pár počítačov, sem tam niečo ukradnete. Hlavne šrot. Lebo ten potrebujete na opravu vybavenia a vylepšenie zbraní. To je veľmi dôležité, pretože so základnými zbraňami vám veľmi skoro dôjde dých. Jednotlivé modifikácie vám potom dávajú rôzne bonusy práve do taktického boja. Čo sa týka súbojov, tie sú mimoriadne zábavné. Takmer každá lokalita je niečím špecifická a iná. V jednej tak trebárs pred útokom Lekie dáte dokopy bývalý miestny gang, takže vám potom v boji pomáhajú krvilaši dôchodcovia. Inde zase pomáhate ubraniť miestnu rezidenciu, kde sa ukrýva prezidentová dcéra, alebo oslobodzujete rôzne diamantové bane či časti miest, pričom sa snažíte čo najviac minimalizovať škody na majetku a životoch miestnych obyvateľov.
Vo váš prospech aj neprospech budú hrať rôzne efekty prostredia. Od hmly cez dážď až proste po tmu, lebo je noc. Zároveň sa budete snažiť čo najlepšie preskúmať každú lokalitu ešte než sa boj začne, aby ste si čo najefektívnejšie rozmiestnili svojich žoldákov. Snajperov tak ideálne umiestnite na nejaké vyvýšené, ale dobre chránené miesto, aby mohli headshotmi z nečakaných uhlov vkladať legionárom rozum do hlavy. Wolfa s Fox som zase posielal dopredu so samopalmi, kde sa navzájom kryli a môj killer sem tam niekam hodil granát, aby trochu vyrovnal neférovú situáciu na bojisku. Niekedy je možné mapou prejsť bez toho, aby ste vôbec aktivovali ťahový taktický mód. To za predpokladu, že potichu eliminujete všetkých nepriateľov tak, aby si to ostatní nevšimli. Vtedy sa hra viac podobá na Commandos. Je to náročnejšie, ale keď sa vám to podarí, zažijete podstatne vyššiu dávku eufórie. Každý z vašich žoldákov má trochu iné schopnosti a zameranie. Je vhodné ich spoznať a podľa toho ich aj vybaviť správnymi zbraňami. Musíte preto zbierať všetku dostupnú muníciu a vybavenie, čo vám príde pod ruku. Časom sa totiž stane, že náboje začnú chýbať a vy budete musieť taktizovať aj s rozložením inventára či výbavou. Tu ma štvalo, že hoci si môžem kedykoľvek objednať nového žoldáka, nemôžem svojim operatívcom poslať materiálnu výpomoc trebárs v podobe väčšieho množstva konkrétnej munície, ale potom by to asi bolo príliš jednoduché. Tu som si všimol aj prvé výrazné problémy hry. Občas sa budete musieť pripraviť na poriadny pixel hunting. Kurzor totiž nevždy zaregistruje interaktívny predmet, čo je v prípade byliniek šrotučím mŕtvého tela, ktoré chcete vylútovať, síce iba mierne otravné, ale v prípade aktívnej míny, ktorú potrebujete včas deaktivovať, alebo v boji, kde sa vám správne nezobrazí dosah žoldáka pri chôdzi či útoku, je to maximálne frustrujúce. Ďalším problémom je vyslovená umelá demencia vašich spojencov a občas aj nepriateľov. U nepriateľov to nie je také výrazné, pretože sa celkom slušne ukrývajú a v zásade majú jediný cieľ. Vysvetliť vám, že s vašim postojom k lokálnej politickej situácii nesúhlasia. A to je pomerne priamočiara záležitosť, kým sa občas neodpalia navzájom. Hey, Carl! What? Alebo keď na veľkej mape niekoľko ťahov na prázdno hľadáte posledného legionára, ktorý sa odmieta vzdať a ujsť, aj keď ste padnými argumentami o veľkosti 72 mm presvedčili všetkých jeho druhov. A to je maximálne otravné. Horší sú však vaši spojenci a milicionári, ktorých si sami vycvičíte, aby vám v boji pomáhali. Tí zvyčajne len behajú z miesta na miesto ako vyplašené sliepky v odľahlom kúte mapy a k boju sa ani nedostanú. V tom lepšom prípade. V tom horšom zásadne iba zavádzajú a zbytočne umierajú na miestach, kde je to absolútne neestetické. Grafika hry neurazí, ale ani vám neroztaví notebook a hru si pokojne zahráte aj na staršom stroji. Áno, ja som ten typek z redakcie, čo má doma momentálne asi najslabší stroj. Čo ale musím pochváliť je hudba. George Strezov vytvoril 62 skladieb, z ktorých každá je absolútny banger. Nejde len o akčné veci, ktoré hrajú počas tejto recenzie, ale aj o jemnejšie a pokojnejšie melódie, ktoré hrajú v čase, keď vám okolo hlavy zrovna nelietajú guľky a kusy tiel. Táto hudba je silne inšpirovaná Afrikou a v niektorých prípadoch ide aj o nádherné spievané piesne. Ak neveríte, proste si na YouTube nájdete skladbu číslo 19 s názvom Seniahama. Soundtrack si navyše môžete zakúpiť priamo na Steam ako bonus. Jagged Alliance 3 je všeho všudy zábavná hra, ktorá priniesla presne to, čo sme od nej očakávali, hoci má svoje chyby, ktoré predovšetkým v taktickej časti vedia liesť na nervy. V konečnom dôsledku to ale nie je tak zlé, aby vám to zážitok z hry ako celku pokazilo. Sú hry, ktoré zrecenzujem a už sa k ním nevrátim, alebo ich nedohrám dokonca. A potom sú tu hry, ktoré ma natoľko bavili a oslovili, že ich dohrám aj po recenzii a občas sa k ním aj vrátim. Jagged Alliance 3 je aj cez svoje chyby takouto hrou, pretože je to v prvom rade skvelá, akčná zábava s taktickými prvkami, nádhernou hudbou, na počudovanie aj celkom zaujímavým príbehom a postavami ako vystrihnutými z 80-kového akčného filmu a žoldákmi, ktorých rôzne kombinácie v tímoch vás budú priamo ponúkať, aby ste si hru zahrali znova. Inak a s inými protagonistami. Kedysi som bol človek, ktorý stratégie a ťahovky veľmi neobľuboval. Jagged Alliance 3 je ale jednou z tých hier, pri ktorých nehľadím na žáner. Je to skrátka a jednoducho zábava. 24-ročné čakanie na ňu sa rozhodne vyplatilo.